Vitajte na poli, vitajte pri ďalšom našom videu. Toto mám rád. Túto kategóriu aut, ako je Multivan, navyše keď som v blate a aj s pohonom všetkých štyroch kolies. Možno sa pýtate, prečo zas a znova Multivan T6 so štvorkolkou a v blate, keď to tu už raz bolo. Mám na to dôvod, pretože Volkswagen pripravil verziu Panamericana. Dostal som samozrejme najvyššiu výbavu, najsilnejší motor, preplňovaný 2-liter biturbo TDI, ktorý má 150 kW. A ak by som to mal v krátkosti charakterizovať, čo je Panamericana, tak je to Multivan s vyššou svetlosťou podvozka, alebo poviem to inak, je to luxusná obývačka, s ktorou môžete vyjsť z dvora, z domu a ísť takto naprieč rozbahneným poľom. A možno aj naprieč Amerikou. A v dnešnom teste vám ukážem, že Volkswagen má bohaté skúsenosti s tým, ako urobiť štvorkolku, s ktorou prejdete celým svetom. Čau, Lukáš. Čau, Rasťa, ahoj. Vôbec neuberáš po týchto rozbahnených cestách, sa mi to páčilo. Tak tvoja T3 je upravená. Je to domáci vymysel toto, alebo to z časti vychádza z Volkswagenu ako verzie? Domáci, čo sa týka tých doplnkov, ale ináč je to normálne sériová výroba, teda bola tohoto auta. To vidíš, že to bolo sériové. Bola, áno, to už je to história, bohužiaľ. Alebo teda našťastie, možno, že tie technológie postupili lepšie dopredu. Každopádne, takto to vyšlo z fabriky, čo sa týka pohonu. Pohonu, tváru toho auta. No ja som zvedavý, čo máš, lebo toto je auto, ktoré doslova láka otvoriť a sa mi páči. Vojenská zelená zvonku a znútra taká kvietinová alternatíva v rodine dôstojníka ľudovo-demokratickej armády. Poďme najskôr dopredu. Mňa zaujíma, čo tu je všetko za doplnky. Vidím tri tradičné tlačidlá. Jeden je na uzavierku prednú, druhý je na uzavierku zadnú. A stredný gombík, ktorý máme my, sme zase doplnili v našej režii, ktorý odpája predný pohon celkovo. Čiže pri parkovaní je to lepšie, neničí sa tá viskospojka. A neviem, na dlhé vzdialenosti používaš? Na dlhé vzdialenosti jazdíme to stále 4x4, pretože tie auta sú vysoké. Ťažisko je síce fajn, je nízko, ale v tých zátačkách počas nejakých veterných dní je lepšie naozaj tá štvorkolka, lepšie to reaguje na tej ceste a je to bezpečnejšie, si myslím. V podstate to auto, ako vidíš, je upravené nami na naše cestovanie, ktoré na tomto aute vlastne robíme. Čiže venujeme sa viac menej takým nejakým kempovaniam v prírode, v divočine, snažíme sa chodiť tam, kde sa ešte stále dá, do tých častí Európy, kde nie je nič takéto nelegálne. A preto všetky tie veci, čo tu vidíš, také detaily počas tých rokov, ako tieto tašky napríklad, alebo práve tá krabica, všetko má nejaký svoj príbeh. Toto je z Indonézie, napríklad to som donesol z jedného výletu. Toto zase sme ušili, toto sme nejak modifikovali. Všade sú nejaké veci. V tej krabici sú nejaké navigačné prostriedky, kompasy, káble, všetky takéto veci, čo treba. Tu máme potom zase stolík, ktorý sa vyklopí von. Tak počuj, na tomto sa už nejaká slaninka je odkrojila, mám pocit. Áno, to už je zakonzervované. Kuchyňa tiež v našej režii v podstate. Počkaj, túto batériu to ste odkiaľ splašili, takúto som ešte nevidel. Batéria je z nejakého karavanového obchodu. Bohužiaľ voda nejde, lebo už nám mrzlo, tak sme to vypustili, ale tu plnohodnotné umývadlo. Ale je to fakt auto tisícich detailov. Je to naozaj poskladané z detailov. A každý je funkčný, hej? Každý je funkčný, pretože v tom aute strašne málo miesta, paradoxne. Poďme sa posadiť, ja to chcem zažiť, ako sa tu sedí. Tak je to, interiér je zase
z továrne, originál z Westfalie Multivan. Takto, to stolík? Takto to bolo vymyslené, áno, tu je stolík, ktorý si môžeme... Páni. Takto dať. Toto je to, čo poznáme vlastne z tých novších generácií, lebo toto je ten základ, z ktorého oni potom už vyvíjali tie ostatné vlastne, tie ostatné generácie. A kde ste boli najďalej? Najďalej? No najsevernejšie sme boli na polostrove Rybači, to bolo na kole v Rusko. A to bolo možno, že najsevernejšie. A najďalej zrejme to auto bolo v Arménsku. Uh-huh. Arménsko, Gruzínsko, tam niekde. A aké je to na snehu? Alebo v zime celkovo? No je to sranda asi. No. Celkom sranda, lebo žiadne tie asistenčné systémy tu samozrejme nie sú. Nie je tu ABS, nie je tu servo. Ale tým, že je motor vzadu a je to celkom dobre vyvážené, tak sa s tým dá celkom dobre blbnúť. No ja som bol s novým Multivanom s Panamerikou na snehu a tiež to bola sranda napriek asistenčným systémom. Paradoxné je, že čím viac zákazníci chcú Panamericany s vyšším podvozkom, so štvorkolkou, s plechom, pod motorom, tak tým ubúda zasnežených ciest, tým je menej situácií, kedy by ste sa museli na lyžovačku k lyžiarskému svahu predrať takouto úzkou, relatívne strmou cestou, kde je po obidvoch stranách sneh. Nemal som sa kde rozbehnúť, ako sa dakedy robilo s predným alebo zadným pohonom. A v podstate sa musím naozaj spoľahnúť len na trakciu štvorkolky. Ten sneh je mokrý, už je 1,5 stupňa nad nulou, čiže je trošku taký vymydlený. No a v tomto asi najhoršom momente celého kopca si skúsim tuto zastaviť. No a skúsim sa s tou štvorkolkou pohnúť. Keď som zastavil, tak normálne tie pneumatiky tak urobili taký pohub dozadu. No. Iha, ale už letím dole. Teraz som pustil brzdu, lebo som sa nevedel dostať. Tak, ale toto je situácia, ktorú som nečakal. A teraz mám zjazdový asistent na spiatočke zapnutý. Rozmýšľal som, či to už zaprie tuto niekde do kraja. Dúfam, že nezletím až na hlavnú cestu. A teraz to len držať v ceste. Len nevidím zadné okno. No už som domoderoval, priatelia, asi. Kokos, tak toto bolo. Pozerám, Lukáš, že ty máš úplne iné pneumatiky, mňa na snehu zradili, tie, ktoré som mal, a hlavne som aj cítil, že občas ten Multivan, keď je vzadu prázdny, tak zadok sa nemá ako oprieť, takže toto mu chýbalo, ale ty máš vzadu záťaž. Áno, my máme vzadu záťaž, aktívnu takzvanú. To znamená naftový motor. Naftový motor, áno. A toto sú také dvierka, ako keby sa prikladalo do šporáku. Áno, počkaj, áno. Oni slúžia na niečo reálne? Aby si mi ukázal, že tam je motor. No, reálne slúžili na to, že, alebo teda slúžia na doplňovanie oleja a vody. Aha, takže aby si to nemusel celé otvoriť. A čo sa skrýva v batožinovom priestore? Batožinový priestor vyzerá asi takto. Takže toto postel. Je časť postele. Aha, čiže ešte... ty to vlastne takto preklopíš dopredu, áno. A na to ide nejaký druhý akože matrac? Nie, odtiaľ to vyberieme len opierky a sedadlo sa gombíkom v podstate odistí, áno. A potiahne dopredu. Čiže ono, tento matrac sa vôbec nehybe, to sedadlo vytvorí rovinu. Presne, aha. A než toto je podobné riešenie, ako sa aj dnes využíva v Multivanoch, alebo v trafikoch, alebo v iných autách. Áno. Akurát tento priestor zadný býva kratší v tých 7 miestnych autách. Ale dá sa to všetko dorobiť, no a pod týmto je motor, hej? Pod týmto je motor, áno. Čiže toto odkrytuješ, ale teplúčko, takže to je vyhrievaná posteľ, to je paráda, áno, v zime. Áno, v zime je to veľmi dobré, v lete je to už trošku horšie, ale v zime je to fajn. No a poď ukážem ti teraz techniku z roku 2017, najnovšiu Panamericanu.
Neviem, či by si chcel toto. No, tu sme už v inej generácii. Aj v iných cenách možno, áno. Ja by som si tento doplnok nedal. Neviem, nemám dôveru v elektrické otvárané dvere a nejak mi to aj praktické sa zdá, že je lepšie, keď to otvára manuálne. Ja som tiež, som hlavne zvyknutý z tých mojich manuálnych. Presne tak. No Pan Americanus poznáš. Luxusné šitie na sedačkách. Dokonca ešte aj v tom osvetlení je názov vygravírovaný Pan Americana. Ale čo je najpodstatnejšie, tak to pozri sa. Ja v týchto zablatených topánočkách prejdem dozadu. Je tu hliníková podlaha, čiže keď ideš na lyžovačku alebo kdekoľvek, tak možno sa to ľahšie udržiava. Aspoň nemám také výčitky, keď do auta za 67 tisíc vojdem takto obutý. Tak tu by sa mala výhoda vyššieho podvozka osvedčiť. No. Ale jednu vec, ktorú by som jednoznačne zmenil, tak to je nastavenie pruženia. Keď je to Pan Americana má jazdiť po takýchto cestách, mne to príde podvozok tvrdý. A to nemáme úplne tam ani nízkoprofilové pneumatiky. Možno na dodávku áno, ale zase táto cesta nie je tak rozbitá. Sú to nerovnosti. Celkovo aj v meste mi trošku prišiel ten multivan tvrdý. Neviem, prečo sa to tak robí. No dobre, tu si môžem ako vždy vybrať tri cesty. Skúsim vybrať tú pravú, nedávam tomu veľkú nádej, lebo sneh rozmočil tú vrchnú vrstvu blata. Multivan sa nevzdáva. Ja som si mal somár vypnúť trakčnú kontrolu. To znamená, že teraz si ju vypnem. Trošku si cúvnem do lepšieho. Garantujem vám, že s akoukoľvek takou bežnou dodávkou, no prednokoľkou by sme si tu ani nefúkli. A uvidíme, čo spraví tá štvorkolka. To je viac menej toto o pneumatikách, ale tak skúsime. Skúsim tomu dať trošku, no teraz je lepšie, keď som tomu vypol. Aha, no on ma ESPčko chytá, no a v tom najnevhodnejšom momente mi ESP zabralo. Ja viem, že to auto sa trošku krížilo, ale teraz sa tuto rozbehneme. Ale ja dúfam, že to nebude mäkšie. Čoraz ďalej. No. Tam sa bojím tých koľají, no. Čo urobiť? Skúsim to prekrižovať na tú druhú stranu. To z tohto asi nevybehnem. Dobre. Teraz ide nejaký terénny pick-up hore, ale vybral si tú cestu, ktorú som ja považoval ako za bezpredmetnú, že tam je štrk. A z tejto koľajky sa chcem dostať. Teraz skúsim urobiť jednu vec, že dám si tú offroadovú elektroniku, teda zjazdový asistent. Tak možno, že to bude inak reagovať aj celkovo tá elektronika. Zdá sa mi, že áno. Ha. Čiže ten offroadový zjazdový asistent urobí program a to je úplne iná káva. No tak po tejto ceste by som mohol ísť aj s Fusionom. Tu je DSG prevodovka, ktorá má mokré spojky v olejovom kúpeli. A to prináša obrovskú výhodu. Ja som už dlho v tom blate. Robím tu všelijaké kríženia a tá prevodovka nesmrdí, na rozdiel od tých suchých. No a teraz ešte skúsime do kopca prekríženie, to už je úplne sťažené tomu, čo tá elektronika dokáže. Tak toto je klobúk dole, ešte som si pekne zadok nechal, že tak uvoľnenie. Mám za to, že terénne vlastnosti Pan Americany sú brutálne. Ak by som jediné niečo pre terén menil, tak sú to dve veci. A to je ochota DSG-čky nepreradiť v manuálnom režime a trošku benevolentnejšiu elektroniku. No ak chcete naozaj nejakú známku toho terénu, že aký bol toto terén, tak za nami ide Nissan Navara pick-up. S takými autami sa sem jazdí. A ešte ak sa pozrieme na to odpredu,
tak bude vidieť, že aj tie 2 cm vyšší podvozok robí niečo, pretože je tu vysoký stred.